No, dobre. Naozaj. Dobre, takže čaute ľudia, zdravím vás Pašťák pri ďalšom vlogu. Dneska sa stretávame 13. krát a dneska to bude taký menší vlog. Ako môžete vidieť, pekne nám tu sneží. Dneska 26. marec a sneh padá ako sprostý, ale tak nemôžem nadávať, lebo som bol dneska na spovedi, viete? Takže dneska nebudem nadávať. Nevadí. Dneska som bol na spovedi, ak som vás mohol spomenúť. Pán farmár vyspovedal som sa ako král. Úplne ako král, normálne som povedal moje hriechy, ktoré vám nebudem zverejňovať, lebo je ich dosť veľa. Obávam sa, že dneska prídem pre oči. Stojím pred sexy lampou. Môžete vidieť také intimné osvetlenie. Počkajte. Moje oči. Sexy lampa. A prosím vás, keby ste boli takí ňuňu a mohli by ste dávať viacej komentárov pod videá, akože samozrejme len v dobrom, tie zlé mažem i hneď. Hejterov mažem, lebo sú to obyčajní pokrytci. Aj keď neviem, čo znamená to slovičko, ale napadlo ma to ako prvé. Mám kapusňu jak nejaký stochár a takéto ruky, vychytané úplne, tu nosia vnitre stokári z kolokočiny. A ja som zielenca, dám si to dole, ja král. Teraz som už ja pravý pašťák, žiadny stokár, nič. Tam si pozerajú na mňa cez okno, jeba na s***sinu. Ja som bol na spovedi, som zabudol. Ešte takto za chvíľu ma napadlo, že chcel by som získať viacej odberov, ešte nejaké P4 mi tam chýba, neviem presne, lebo dneska som nebol pomaly na internete. A za 50 odberov bude špeciál, ktorý mám už pripravený, ale ešte nie je natočený, ale čoskoro sa začne točiť. Takže čaute. Dance under the lamp.